Čaute, som sa rozhodol, že ešte vám pridáme vzorák úlohy číslo 1. Tá by mala byť najľahšia, takže to snáď bude jednoduché. Takže, aké bolo zadanie úlohy číslo 1? Bolo to také, že vieme, že 5 delí nejaký súčet 2 na m2 plus 3 na m2. Taká poznámka, m a n sú dementné písmená, pretože sa veľmi podobajú. Neviem, či viete jednu machlaginu roznať ako m a jednu ako n. Takže ja to zo strategických dôvodov nahradím písmenami a a b. Dobre? A teda vieme, že toto je deliteľné 5. Dúfam, že všetci poznáte tento symbol, to znamená, že 5 delí tento súčet. No a čo je našou úlohou? Chceme potom dokázať, že 5 delí aj súčet, keď tie exponenty vymeníme. OK? No a ako na to? Tak. Asi by sme sa mohli pozrieť na to, že ako sa správajú mocniny dvojky, keď ich asi vás budú zaujímať zvyšky mocnín dvojky podelené 5, lebo skúmame 5. Ak si môžeme skúsiť urobiť takú tabuľku. Napríklad 2 na 0, to je 1, a to dáva zvyšok podelený 5, 1. Tu budem byť zvyšok podelený 5, to je 1. 2 na prvú, to je 2, to dáva zvyšok 2. 2 na druhú, to je 4, to dáva zvyšok 4. 2 na tretiu, to je 8. To dáva zvyšok 3, 2 na štvrtú, to je 16, to dáva zvyšok 1, 2 na piatú, to je 32, to dáva zvyšok 2, 2 na šiestú, to je 64, to dáva zvyšok 4. No a keď mohol by som ešte pokračovať ďalej, ale ja som lenivý a nebudem. Vyzerá to tak, že sa nám to stále opakuje, že 1, 2, 4, 3, 1, 2, 4, 3, 1, 2, 4 a tak ďalej. Teraz taká otázka, je to náhoda, alebo je to tak vždycky? No, odpoveď je, že žiadna náhoda nie je, pretože vždycky, keď násobíme dvojkou to číslo, tak nám akoby stačí násobiť ten zvyšok. Lebo keď počítame nejaké 2 krát 5k plus z a chceme to teda vypočítať, tak dostaneme, že to je 2 krát 5k plus 2z. Takže zvyšok tohto podelený 5 je taký istý ako 2z, lebo tá časť 2x5 je stále deliteľ na 5. Znamená, že keď chceme zistiť zvyšok nasledujúcej mocniny dvojky, tak stačí, keď tu predošlý zvyšok vynásobíme 2. No takže po zvyšku 1 vždy ďalší bude 2, po zvyšku 2 bude vždy ďalší 4, po zvyšku 4 bude ďalší istý zvyšok ako 4x2, čo je 8, ale to dáva zvyšok 3, a po trojke bude nasledovať zvyšok 3x2, čo je 6, ale to dáva zvyšok 1. A vždycky, to znamená, že vždycky to musí ísť takto do kolečka, 1, 2, 4, 3 a tak ďalej. Takže si môžeme urobiť asi takú tabuľku, hej, že si pozrieme, že aký je a, že tu dáme zvyšok a podelený 4, a to bude 2 na a podelený 5. Tak máme takú tabuľku, že 0, 1, 2, 3. No a viem povedať, že 2 na a dáva postupne zvyšky 1, 2, 4 alebo 3. OK? No a takú istú fintu môžeme asi spraviť aj s trojkou. To bude presne to isté. Počkajte, zmažem toto tu na. Dnes to vyskúšame, takže máme 3 na 0, to je 1, 3 na prvú, to je 3, 3 na druhú, to je 9, čiže zvyšok 4, 3 na tretiu, to je 27, čiže zvyšok 2. Potom 3 na štvrtú, to je 81, čiže zvyšok 1. Alebo teda vlastne som už to nemusel násobiť celé, vieme, že nám stačí násobiť zvyšky, takže som mohol robiť 4x3, to je 12, zvyšok 2, 2x3, to je 6, zvyšok 1 a tak ďalej. A zase to bude cykliť do kolečka 1, 3, 4, 2. Takže zase urobíme, takže b podelený 4, a keď dáva zvyšky 0, 1, 2, 3. A potom 3 na b podelený 5 dáva zvyšky postupne 1, 3, 4 alebo 2. No, a čo máme zadané? Vieme, že 2 a a plus 3 na b je deliteľné 5. To znamená, že aké sú možnosti? No ak budeme písať možnosti zvyškov a b podelený 4, alebo iba tie závisia od toho, aký to dáva zvyšok podelený 5. Takže ak a dáva zvyšok 0, takže to je 1, tak aby to bolo dokopy deliteľné 5, tak to musíme mať 4, aby bolo 1 plus 4, 5. To znamená, že b musí dávať zvyšok 2. Tak a dáva zvyšok 1, tak to je 2, takže
musíme tu na v tomto stĺpci mať 3, aby sa mi nás čítalo 2 plus 3 je 0, takže B musí dávať tiež istý zvyšok 1. A takisto to vieme doplniť takto. Takže vieme, že vždycky, ak A dáva nejaký zvyšok, tak vypočítame, aký zvyšok dáva 2 na A podelený 5, z toho vypočítame, aký zvyšok musí dávať 3 na B podelený 5, aby to bolo deliteľné 5 a z toho vieme B. No a teraz, čo nám ostáva čeknúť, že teraz, keď tie exponenty vymeníme, tak to bude naozaj sedieť. No ale to bude, lebo ak boli oba zvyšky 1, tak sa nám tie zvyšky nevymenili. No a ak bolo A dávalo zvyšok 0 a B 2, tak sa nám to vymení, ale my vieme, že to sedí. No, lebo ak A dávalo zvyšok 0, tak teraz 3 na A bude dávať zvyšok 1 a 2 na B bude dávať zvyšok 4, že zase 5 a tak ďalej. V každom riadku už si to stačí len jednoducho overiť, ale ja som to lenivý písať, takže snad mi to uveríte. No a to je teda všetko, takže sme dokázali, že aj toto musí byť deliteľné 5. OK, tak to je všetko. Ešte by som dal takú malú odbočku, teda neviem, ako ste tento príklad riešili, ale možno by mal niekto tendenciu sa pozerať nie na zvyšky po delení 5, ale na poslednú cifru toho čísla, pretože to je také možno prirodzené, s čím ste akoby viacej zoznámení. A v skutočnosti by vám to vyšlo aj pomocou toho, pretože posledná cifra udáva jednoznačne zvyšok podelený 5, že? No ale posledná cifra je strašná blbosť, pretože čo je posledná cifra, to je len zvyšok podelený 10. A teda zo zvyšku 10 podelený 10 sa dá vyčítať zvyšok podelený 5, takže by to fungovalo úplne rovnako. No ale predstavte si, že by sme nemali 10 prstov, ale iba 11 napríklad, alebo 12, alebo neviem koľko, a potom by sme nepoužívali desiatkovú sústavu, ale inú, a teraz by vám zrazu posledná cifra udávala zvyšok podelený niečím iným. Takže by vám to celé bolo úplne k ničom. Hej? No. Čiže predsa je dementné, že keby sme mali iný počet prstov, tak by som ten príklad mal riešiť inak. No nie, furt to chcem riešiť rovnako, furt to chcem riešiť zvyšky podelený 5, lebo to bolo zadané v úlohe. A nechcem tam skúmať nejaké cifry alebo nejaké blbosti. Neviem, ak ste dosť skúsení, že ste teda to nespravili, tak to je super, ja len od toho chcem varovať, že posledná cifra je najväčšia zloba, čo kto vymyslel a treba sa pozerať na zvyšky podelení nejakým číslom. V našej úlohe teda už bolo rovno napísané, že pozerajte sa na zvyšky podelení 5, pretože sme mali zistiť niečo o deliteľnosti 5. OK, tak to je všetko, vidíme sa. Čaute.